Tento príbeh, ktorý teraz uvidíte, nie je tradičný príbeh, na ktorý ste zvyknutí. Hrdinom tohto príbehu je jeleň. Tento jeleň je obyčajný zver. Ničím nie je zaujímavý, ale predsa len tu je. Tento jeleň má ale jedno poslanie a je celkom jednoduché. Tento jeleň je veľmi hladný. Našiel na zemi krajec chleba a ochutnal ho. Prešla ním horská dráha emócií. Ten deň vedel, že pôjde do obchodu si jeden kúpiť. V obchodoch jelene nemajú čo robiť, ale to tohto jelenia nezaujíma. Toto je príbeh toho jelenia. Príbeh o tom, ako išiel na cestu za chlebom. To snad není možné. Ten jeleň nemá rukavice. Kde je manažér? Manažér! Toto je nehorazné. Škandál! Ako vám toto môže prechádzať? Dobrý deň, mladá pani. Môžem vám s niečím pomôcť? Tam vzadu si naberá jeleň chlieb a vy sa ma snažíte udobriť mladou pani? Fúha, jeleň v obchode? Toto nás na škole neučili, ako vyriešiť. Existuje vôbec manažerská škola? Áno, život. Dobre, už odtiaľ odchádza, idem to vyriešiť. To by ste mali, lebo zavolám hygienika, nech to tu prekontroluje. Toto mi fakt chýbalo riešiť takéto blbosti. Hej, ty jeleň, stoj, tu nemáš čo robiť, ty sem nepatríš, jeleň. Vieš, čo sa ti stane, ak hneď teraz neodídeš? Budem musieť zavolať políciu a tá si ťa dá do parády, ha, tomu ver, pôjdeš do väzenia za zločiny proti prírode a vieš, čo robia vo väzení jeleňom ako si ty? Ty tam budeš zdochýňať, nedokážeš to prežiť a každý jeden deň budeš ľutovať, že si ma neposlúchol v tento deň. A prečo nijak nereaguješ? Pondelok. Dobrý, môžem nejako pomôcť? Drevorúbarský chlieb, aké poetické. Bude to euro 45. Mala som ísť na vysokú. Tak náš jeleň získal svoj snívaný chlieb. A čo teraz, pýtate sa? To vám neviem povedať. Čo ak ho ochutná a nebude mu chutiť? Čo ak bude smedný a pôjde si kúpiť minerálku? Čo ak ho zrazí na hlavnej ceste auto? To sa možno dozvieme na budúce. Ale teraz, čo je dôležité, je fakt, že tento jeleň, áno, tento jeleň,
Ten jeleň pretrváva. A mne vďaka tomu dobre. Vedieť, že tu ten jeleň je. Jeleň. Jeleň pretrváva. Schytáva to za nás všetkých hriešnikov.